Neskúšame trasu A alebo B, ešte uvidíme, ale určite tú ľahšiu. Z Donovalov hore na vrch Zvolen a potom sa spustí dolu po Novej Holi, ale neverím, že sa nám to podarí, lebo hore strašne fúka. Ale celý deň všade hlasia severák a toto je južný svah cez les, tak som to tak nejak vybral, aj tu to zasnežilo. Keďže sme včera skončili v krčme v Tureckej do polnoci, tak dnes šlapeme iba pešo, bez lyží. Vyšli sme v Tureckej smerom na Krížnu po starej zjazdovke. Žltá značka turistická ide trošku pomimo, ale nakoniec za ňu príde, aj tu veľmi pekne. Dalo by sa to zlyžovať. V podstate aj ľutujeme, že sme nešli na lyžiach. Každopádne pri tej turistike si človek uvedomí, aké je fajn šlapať na lyžiach hore a potom sa iba spustiť a neísť dvojnásobný čas, teda raz hore a raz dolu. Druhá vec je to zabáranie v snehu, to na lyžiach človek nepozná, takže je to taká porovnávačka a utvrdenie sa v tom, že Český Alpy sú naozaj fajn v určitých situáciách a terénoch. Tak na budúce sa už prídeme, teda na lyžiach. Zaparkovať sa dá v dedine, uprostred dediny pri krčme. Alebo keď máte štvorkolku, tak sa dá výjsť až hore k jazierku, kde sa dá aj kúpať, aj otužovať v zime. Sú tam aj schodíky. Vyzerá, že tam je nejaký bufet v lete. Je to tu veľmi pekné. A je to slnečný svah, takže keď je modrá obloha, tak tu naozaj svieti. A teraz fúka severák spoza. Na Krížne to aj vidno, ako tam dvíha sneh. Ale tu je úplne bezvetrie. Takže keď je severný vietor, tak sa oplatí sem. Takže nakoniec aj taká prechádzka bola dobrá. Aspoň sme si ten Ski Alp porovnali. Pozreli sme sa na Ski Alpinistov na svahu. Zistili sme, že toho podkladu tam je strašne málo, takže nového snehu je síce dosť, ale kameňov pod tým a kríkov je strašne veľa. Takže by sme si tam buď dochrámali kolena alebo lyže. Takže nakoniec my začiatočníci sme to vlastne dobre vybrali, aj keď samozrejme prispela k tomu krčma. No a samozrejme aj horský vodca Miro, ktorý nám včera povedal, že Radšej na zjazdovku, ešte nie je toľko snehu. A má pravdu. A nakoniec sme to tak nejak nakombinovali a je to super. Chodíte pešo. Tieto podsedáky sú úplne parádna vec. Človek na tom sedie 15 minút a vôbec necíti chlad. Takže to sa s dekou nedá porovnávať.